Vládna podpora vychádza z analýzy sociálno-ekonomickej situácie TSK a návrhov na zlepšenie v sociálnej a hospodárskej oblasti tohto územného celku. Na rokovanie boli prizvaní predseda a podpredsedovia TSK. Prešli sme si najaktuálnejšie problémy, ktoré sa týkajú tohto kraja. Do konca apríla 2015 má ministerstvo financií vyčleniť 2,2 milióna eur na aktivity zlepšujúce sociálno-ekonomickú oblasť v kraji. V tomto balíku je 280 000 eur na rekonštrukciu budovy strednej odbornej školy Terezie Vansovej v Prievidzi, 100 000 eur na doplnenie prístrojového vybavenia očného oddelenia a zriadenie novej očnej ambulancie v Bojnickej nemocnici. Peniaze dostanú i niektoré obce a mestá regiónu. 20 000 Bojnice na rekonštrukciu kultúrnej pamiatky Južná veža, 60 000 Prievidza na rekonštrukciu športovej haly, 50 000 Lehota pod Vtáčnikom na rekonštrukciu materskej školy. Na zateplenie materskej školy v Malinovej, opravy autobusových zastávok v Čereňanoch a opravu podlahovej krytiny v základnej škole Tužina pôjde po 5 000 eur. Ďalej môžem potvrdiť, že sme sa rozhodli do 31. decembra 2015 minúť v samosprávnom kraji Trenčianskom 5 miliónov eur na boj proti živelným pohromám a na projekt modernizácie dobrovoľného hasičského zboru. Je to obrovský projekt, kde sa snažíme využiť kapacity dobrovoľných hasičov. S prostriedkou ministerstva školstva by mali dostať 3 stredné školy v kraji peniaze na odstránenie havarijného stavu, medzi nimi i gymnázium Vavrinca Benedikta Nedožerského v Prievidzi. S finančnou podporou môže rátať aj oblasť dopravy. Veľmi dôležitou bola naozaj podpora infraštruktúry, a to je cesty 1/50, je rekonštrukcia a pokračovanie výstavby rýchlostnej komunikácie R2. Naozaj sa nám podarilo rozbehnúť eurofondy aj fondy v rámci štátnych rozpočtov a dnes je výstavba rýchlostných komunikácií a diaľnic najdynamickejšia, aká kedy vôbec bola. Do konca tohto roka by malo byť zabezpečené aj sprístupnenie priemyselnej zóny juhozápadná časť mesta Handlová zo štátnej cesty 1/50 v smere od Žiaru nad Hronom. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny by malo vyčleniť 4,3 milióna eur na realizáciu projektu Praxou k zamestnaniu. Peniaze budú kryť výdavky súvisiace s podporou vytvárania pracovných miest u zamestnávateľov, ktorí ich vytvoria pre mladých ľudí do 29 rokov. Znížiť by sa tým malo pomerne vysoké percento nezamestnaných tejto vekovej kategórie. Tieto peniaze budú minuté do 31. decembra 2015, čiže toto je projekt, ktorý je veľmi úspešný. Je o toto veľký záujem. Za týmito peniazmi sa vždy len zapráši. V hospodárskej oblasti vláda naďalej participuje na podpore výroby elektriny z domáceho uhlia na Hornej Nitre vo všeobecnom hospodárskom záujme do roku 2030. Podľa premiérových slov zatiaľ neexistuje alternatíva zamestnania pre viac ako 4 000 ľudí naviazaných na baníctvo. Pokiaľ je tu priestor, pokiaľ sú tu stále ešte zásoby hnedého uhlia, pokiaľ ľudia sa živia ťažbou hnedého uhlia, tak verím, že je to správne rozhodnutie vlády Slovenskej republiky. Plnenie prijatých opatrení na výjazdovom rokovaní vlády nebude mať dopad na zvýšenie deficitu štátneho rozpočtu. Všetky spomínané investície sú zahrnuté v schválených výdavkových limitoch jednotlivých kapitol, čiže všetko je to zarátané v rámci schváleného rozpočtu na tento rok. Všetky tieto finančné prostriedky si myslím, že budú veľmi, veľmi dobre použité pre obyvateľov celého Trenčianskeho kraja.